Hello! Epizóda Objavujeme nové klávesnice pokračuje. Tentoraz sa vraciam opäť po nejakej prestávke u spoločnosti Keychron. Spoločnosť Keychron, predstavoval som vám niekoľkokrát, továreň na plne prispôsobiteľné mechanické klávesnice s hot swap spínačmi v hliníkovom balení. Samozrejme dajú sa kúpiť aj nejaké plastové verzie, ale tie nás až tak nezaujímajú, keďže ideme skôr po tých prémiových. No a delíme to na 40%, 50%, 60%, 70%, 80%, 90% až 100%. A tentokrát u Keychronu to je špecialita, keďže u nich si môžete naozaj kúpiť u tých najmenších až po tie najväčšie. Sa pozrieme na zaujímavú 40-ku, ktorá je kompaktná, aj keď dáme bokom to CNC šasy. A cez to všetko je vizuálne absolútne uhrančivá. Keychron Q9. Takto tá kráska vyzerá, keď vám príde v takomto peknom kompaktnom balení. Dáme si unboxing a vy už keď uvidíte tento unboxing, tak krátko na to samozrejme uvidíte aj recenziu na všetkých kanáloch, ktoré pracujú. Čo musím oceniť na baleniach Keychron, tie krabice sú absolútne pevné. Ak čítate moje recenzie na klávesnice za posledné mesiace, tak určite viete, že tých značiek som vystredal veľa v rámci našej tour po lokálne neúplne známych klaviatúrach. No ale spoločnosť Keychron produkuje naozaj tak pevné krabice, že aj keď vám to dojde z ďalekej Číny alebo Uzbekistánu, tak tá krabica prežije všetkých tých kuriérov, myslím tých kuriérov, ktorí by sa dali spodobniť s filmom ako napríklad Ace Ventura v prvej scéne na začiatku, ak ste to nevideli, tú scénu odporúčam. Takže po rozbalení klasický tutoriál, ktorý už vám začne naznačovať to, že tu sú naozaj hot swap spínače 3 až 5 pinové a či už si dáte modré, hnedé alebo červené Gateron spínače priamo od Keychronu v rámci nejakého vyskladania, keď si ten produkt kupujete. On v tej základnej verzii stojí okolo 100, keď si tam naťukáte všetky tie spínače, ktoré chcete. Môžete si namiešať akékoľvek Gateron spínače, alebo si kúpiť len holé šasy a potom si tam dať svoje vlastné spínače, tak tá cena pri tých Gateron spínačoch samozrejme narastie na nejakú sumu 150 €. Takže klasicky penová výstielka, manuál, práve skrátka k tým Gateron spínačom, ako som hovoril, modré, červené. Krásne uložená kabeláž, plne pletená, už sa budem opakovať, keďže toto sú naozaj veci, ktoré sme si rozbávali toľkokrát, že už si pripadám ako papagaj. Prechodky, dostatočne dlhá USB-C kabeláž so všetkým, čo k tomu patrí. V balení všetky skrutky potrebné na výmenu jednotlivých plošných spojov. Máme tu klieštičky na vyťahovanie PBT krytiek. Máme tu náhradné PBT krytky. Máme tu klieštičky na vyťahovanie samotných spínačov, imbusák a Phillips kľúč. Je to naozaj taký pocit, keď vyťahujete Keychron klávesnicu z CNC obrábaného hliníku, celohliníkové šasy, keď to takto držím, tak je to tak strašne ťažké a cez to všetko, ako to je malé, že ja trošku hyperbolizujem, preháňam s tou váhou. Samozrejme, keď si toto dáte do ruksaku, tak vám to neutrhne tie sprúšle, ale pozrite, akú krásnu farbu som si vybral na testovanie. Shadow, ktorá vo mne evokuje akú konzolu ja strašne milujem, Super Nintendo, presne tak. Táto šedá, strieborná, akokoľvek to nazvete, absolútne úžasná, kompaktná Keychron Q9+, plne prispôsobiteľná klávesnica. A toto držať v ruke, ten minimalizmus tých jednoduchých, cez to všetko pevných línií a jemne zaoblených rán, plus keď začnete do toho ťukať tie hot swap premazané Gateronky, nice, absolút nice. Ten delený mezerník, ono to není žiadna nejaká dizajnovka, ono to je veľmi podstatné práve pri týchto 40-kách napríklad, ale bavíme sa aj o kompaktných klávesniciach celkovo, odrezaných od numerického bloku, od F-rady, od mediálnych spínačov. Práve tieto delené medzerníky sú veľmi podstatné pre zadávanie skratiek, ktoré potrebujete počas nejakej komplexnej interakcie, ak len nezadávate samotné písmená. Ak to nechcete len na písanie, samozrejme toto. No,
prvom rade som ohromený. Opäť tu máme mediálne koliesko, ktoré je samozrejme takisto cez VIA software prispôsobiteľné, ale to není podstatné. Ako vidíte, pri tejto 40-ke sú zachované šipky, hej, čiže tu šipky máte. Ona je preto tak aj natiahnutá, není taká na dĺžku kompaktná, hej, že keby som si ustrčil do zadného vrecka, tak mi bude trošku trčať. Zo zadnej strany mechanický spínač na prepínanie Mac a Windows. To skosenie, žiadne spodné nožičky, to znamená, že to skosenie ostáva štandardné, tak u všetkých Keychron klávesníc, ktoré nemajú spodné nožičky väčšinou. No je to fakt ťažké na tú ruku, že keď to posadíte na ten stôl, tak to tam pevne drží. No a nechajte sa ohúriť, ja teraz prestanem na chvíľu hovoriť a spravím vám takú line prezentáciu. Toto nie je wireless klávesnica, toto je plne káblová klávesnica, preto tu aj nenachádzajú na všetci žiadny spínač pre zapnutie, že neobsahuje žiadnu batériu, toto je káblová klávesnica. Veľmi pekná Keychron Q9+, ktoré sa ja teraz budem dlhodobo venovať. Vy už keď uvidíte toto video, budete krátko o to, aby ste si mohli prečítať môj názor na túto krásnu striebornú slečnu z radu Keychron Q. Poďme testovať.